Na začiatku ti venoval svoju maximálnu pozornosť a starostlivosť. Zrazu sa však úplne zmenil a ty si nevieš vysvetliť, čo znamená toto jeho správanie. Ak aj ty máš skúsenosť s mužom, ktorý zrazu ochladol a bezdôvodne sa stiahol, pozri si dnešné video. Moje meno je Dana Žňavová a ja ťa vítam na tomto kanáli, ktorý je určený pre každú ženu, ktorá si chce zlepšiť vzťahy, ale predovšetkým vzťah samej k sebe. Stridenie záujmu a nezáujmu je taktika, ktorá sa vo vzťahu vyskytuje veľmi často. Na začiatku vzťahu je zameraná hlavne na získanie pozornosti toho druhého. Viac na túto tému si môžeš pozrieť vo videu Ignorácia vo vzťahu. Pokiaľ sa však takéto správanie zo strany partnera vyskytuje vo vzťahu, ktorý trvá dlhšiu dobu, tak je potrebné zbystriť svoju pozornosť, pretože takéto správanie je veľmi často zamerané na to, aby ťa manipuloval partner a aby mal nad tebou kontrolu a prevahu. Takýto muž sa prejavuje tak, že ti venuje svoju pozornosť, je vynikajúci komunikátor, dokáže byť veľmi šarmantný a záujem z jeho strany je často až prehnaný. Je to človek, ktorý nadhodnotí svoj záujem o teba len preto, aby si ťa získal, aby si v ňom videla človeka, s ktorým si vieš predstaviť svoj budúci život, svoj vzťah a dokáže dokonca využiť na to aj to, že hovorí o vašej spoločnej budúcnosti. Ako náhle si je však istý tebou, tak jeho správanie sa úplne zmení. Bude to postupné ochladzovanie jeho záujmu o teba, alebo ide o úplne strmý pokles jeho záujmu. V takéto situácii si zrazu zmetená, nevieš, čo si máš myslieť o tomto jeho správaní? Nevieš, čo si máš myslieť o dôvodoch, prečo sa takto zmenil. A kladeš si túto otázku, hoci odpoveď by nemala byť, že prečo sa zmenil, lebo on sa v skutočnosti nezmenil, ale len odhalil to, aký je. Takisto si začneš klásť otázku, kde si spravila chybu, v čom si spravila chybu. Dokonca začneš samo seba spochybňovať, že prečo nie si dostatočne dobrá alebo dostatočne sexy, dostatočne atraktívna pre ňo, dostatočne príťažlivá a začneš robiť viac. Začneš sa stále viacej usilovať, lebo máš pred sebou stále toho skvelého muža, ktorého si spoznala, do ktorého si sa zamilovala a ktorého chceš mať vo svojom živote. Chceš mu dokázať svojim správaním, že mu veríš, že ho miluješ a že ho presvedčíš takto aby sa začal správať tak, ako sa správal na začiatku. No a v takejto situácii sa často stane aj to, že skutočne sa jeho správanie zlepší. Toto zvyčajne netrvá veľmi dlho a opäť sa to správanie zmení a zase si kladeš otázku, čo si máš o tomto správaní myslieť. A v takejto situácii ty ešte viacej pritvrdíš, pretože chceš ho získať späť presne takého, aký bol na začiatku. No a práve... V tejto fáze začneš hľadať stále viac a viac ospravedlnení jeho nevhodného správania. Jeho správania, keď ti neprejavuje svoj záujem, keď ťa ignoruje, lebo veríš, že raz sa to naozaj zmení a neuvedomuješ si pri tom, že váš vzťah nie je o vás dvoch, ale že je len o ňom. V tejto situácii robíš dve veľké chyby. V prvom rade sa sústredíš, aký je skvelý keď ti venuje svoju pozornosť, namiesto toho, aby si sledovala jeho správanie, keď ti svoj záujem neprejavuje. No a druhá veľká chyba je, že keďže nesleduješ jeho nekonzistentné správanie, zatváraš pred ním oči, že jeho správanie sa mení ako počasie, tak stále od neho dá sa povedať, že očakávaš menej. Tvoje nároky sa neustále znižujú, pretože ty sa už uspokojíš so zábleskami jeho dobrého správania, ktoré si poznala u neho na začiatku. Pokiaľ si kladeš otázku, ako riešiť takúto situáciu, tak je potrebné, aby si sa začala pýtať. Začala sa ho pýtať, prečo sa takto správa a v tom momente sa môžeš ocitnúť v dvoch možnostiach alebo v dvoch variantoch. Prvý variant je, že ti odpovie a možno si aj uzná, že prečo sa takto správa. Druhý variant je taký, že sa partner uzavrie, alebo sa na teba nahnevá, urazí sa, alebo ťa bude považovať za príliš precitlivelú, alebo ti povie, že to vôbec nie je pravda, že sa stiažuješ na jeho správanie. Takže v tomto momente ti bude úplne zapierať a odmietať, že jeho správanie voči tebe nie je také, ako by malo byť a že ti neprejavuje svoj záujem. Možno sa práve teraz pýta, že prečo sa teda muži takto správajú a dôvodov môže byť niekoľko a o nich si povieme práve teraz. Možno je to človek, ktorý je vhodný len na úplne prvú fázu toho zoznamovania. Je to človek, ktorého láka to napätie, to vzrušenie, ktoré prežíva práve vtedy, keď si získava ženu, keď vidí pred sebou človeka, ktorý je pre neho úplne nový, ktorý je vzrušujúci práve tým, že ho ešte nepozná. A práve vtedy dokáže tento muž pôsobiť ako úplne úžasný človek, úžasný partner a vzbudzovať záujem u mnohých žien. No ale v tom momente, keď sa už dostavuje fáza, keď žena prejavuje záujem oňho a on si uvedomí, že si ju získal, tak jeho záujem klesne, pretože už vidí, že je zbytočné, aby vyvíjal ďalšie úsilie, aby sa o ňu snažil, pretože už ju má. No a v tejto fáze on už nevie podávať ten výkon, ako podával v tej prvej fáze. Možno ťa má rád, ale nie na toľko, aby si bol istý, že si skutočne tá pravá. A v takomto prípade ťa berie len ako určitý záložný plán, kým nepríde tá pravá. Ďalšou skupinou sú muži, ktorí sa radi so ženami zahrávajú. No a v takomto prípade je tá jeho pozornosť len dovtedy, kým si Ťa skutočne nezíska, kým nezíska od teba to, čo chce a ako náhle to získa, tak samozrejme zo vzťahu odchádza a s tým je spojené aj to jeho ochladnutie a to, že ťa už nekontaktuje a neprejavuje žiadne úsilie. Možno je to muž, ktorý má strach zo záväzkov a z lásky ako takej a práve preto sa radšej stiahne a zmení svoje správanie, pretože sám nevie, čo má robiť, lebo je sám z tohto celého veľmi zmatený. Bez ohľadu na to, aké sú dôvody jeho správania, tak pre teba je veľmi dôležité, aby si vedela toto. Striedanie záujmu a nezáujmu zo strany partnera, ktoré prebieha neustále, tak je pre teba signálom, že tento človek nevie byť konzistentný. To znamená, že každú chvíľu sa správa ináč a na základe toho mu nemôžeš dôverovať, pretože nevieš, čo môžeš od neho očakávať. Je to správanie, ktoré podkopáva rovnováhu vášho vzťahu a každý vzťah má byť založený na rovnováhe. Takisto takéto správanie spôsobuje, že nejde o rovnocené postavenie obidvoch partnerov, pretože človek, ktorý sa správa chvíľami tak, že ti prejavuje záujem, ale potom je úplne odmeraný, chce získať kontrolu a prevahu vo vzťahu nad tebou. V takomto prípade sa on postavuje do pozície, že on ovplyvňuje, ako všetko vo vašom vzťahu prebieha. Takisto je dôležité, aby si si uvedomila, že pokiaľ si vo vzťahu s takýmto mužom, tak z jeho strany ide jednoznačne o hru. Jeho baví hra a chce to, čo nemá, chce stále niečo nové. To znamená, že ako náhle sa ty správaš nedostupne, tak on má záujem. Ale v tom momente, ako náhle sa ty prejavuješ ako človek, ktorý mu prejavuje svoju pozornosť a ktorý sa o neho stará a prejavuje mu svoju lásku, tak on vtedy sa prejavuje ako človek, ktorý o teba záujem stráca. Váš vzťah nie je vzájomný, pretože do každého vzťahu vstupujú dva ľudia a v takomto prípade, keď sa on správa nekonzistentne, tak ty nevieš, kde stojíš a ako ste na tom vlastne s vašim vzťahom, pretože absolútne nevieš odhadnúť jeho pocity, jeho myšlienky, jeho názory a on ti o tom nič nepovie. On nedokáže nadviazať skutočné emocionálne spojenie a preto je veľmi ťažké mať vzťah s človekom, ktorý tu chvíľkami je a chvíľkami tu nie je, pretože ty nikdy nevieš, kedy nastane tá chvíľa, keď tu pre teba vôbec nebude. Rozhodnutie, či zostaneš s takýmto partnerom napriek tomu, že vykyvy v jeho správaní sú veľmi časté a veľmi veľké, záleží len od teba. V každom prípade si však uvedom, že pokiaľ sa tak rozhodneš, tak dávaš svojmu partnerovi signál, že sa môže správať tak, ako sa správa. No a zároveň si uvedom, že môžeš do budúcna očakávať väčšinou striedanie jeho totálneho nezáujmu s jeho veľmi vážnym záujmom o teba. No a pokiaľ máš záujem o budovanie kvalitného vzťahu, musíš vedieť, že žiadny kvalitný vzťah nie je založený na veľkých výkyvoch v správaní partnerov. Že každý kvalitný vzťah je založený práve na tom, že sa správame určitým spôsobom konzistentne, vieme, čo od seba môžeme očakávať a že o seba prejavujeme záujem neustále. A nielen v určitých situáciách, keď ten druhý sa stiahne a práve vtedy sa pre nás stáva atraktívny. Ak sa ti toto video páčilo, daj mu svoj like, zdieľaj ho so svojimi priateľmi, ale hlavne sa nezabudni prihlásiť na odber videí z tohto kanála. A pokiaľ ťa zaujíma téma vzťahov, pozri si aj niektoré z odporúčaných videí. Ďakujem ti pekne za pozretie, maj sa krásne a vidíme sa už o týždeň.